Dobrý deň, priatelia. Vedeli ste, že Poľsko patrí medzi 10 európskych štátov s najväčším počtom národných parkov? Dokopy ich je u našich severných susedov 23, čo je najviac v strednej Európe, ešte viac ako v Nemecku. Veľký počet národných parkov ale zákonite nemusí znamenať, že daná krajina ochraňuje obrovský kus prírody. V prípade Poľska je celková výmera 23 území s najvyšším štatútom ochrany len niečo vyše 3100 km², čo je menej ako rozloha 9 národných parkov na Slovensku. Ak si to rozmeníme na drobné, tak celková plocha národných parkov v Poľsku zaberá len 1% celého územia krajiny. Pre porovnanie na Slovensku je to vyše 7% a v Maďarsku, kde je 10 národných parkov, je tento podiel niečo viac ako 5%. Ale späť do Poľska pre slovenského turistu je dobrou správou, že 5 zástupcov z tejto 23 sa nachádza priamo v slovensko-poľskom pohraničí, respektíve v tesnej blízkosti našej spoločnej hranice. Patrí k nim aj Magorský park národový, alebo ak chcete Magorský národný park. A práve tam dnes povedú naše kroky. História ropianky spojená s ťažbou ropy sa nepísala dlho. Vojnové udalosti a spoločenský vývoj v Poľsku v priebehu prvej polovice 20. storočia ju postupne premenil na vyľudnenú osadu. Podobný osud postihol niekoľko ďalších dedín v tomto regióne. Patrí k nim aj Huto Poľanská, kedysi obec s vychýlenou sklárňou, je v súčasnosti opustenou podhorskou osadou s hrskou budou. Pozornosť vzbudzuje najmä kamenný kostol ukrytý na opustenom zelenom svahu. Stavba takmer neprežila druhú svetovú vojnu. V 90. rokoch prešla obnovou a zatiaľ stále doplňa pestrý zoznam poľských pamiatok, takže držíme palce, aby to takto aj ostalo naďalej. Popri kostole vedie turistická trasa, ktorou sa po žltej značke dá dostať na hraničné sedlo Mazgalica. Odtiaľ môžeme pokračovať po červenej východokarpatskou magistrálu k ďalším cieľom, napríklad aj do Duklianského priesmyku opradeného vojnovou históriou. Viac o tomto mieste nájdete v inom videu na tomto kanáli. Link naň pridávam do popisu dole pod video, takže kľudne si ho potom môžete pozrieť. Ale späť do Magorského národného parku. Kto by tu chcel prenocovať, respektíve stráviť dlhší pobyt, v prípade voľnej kapacity sa môže ubytovať v miestnom ubytovacom zariadení Hajstra. Ak sa vydáte na turistiku v období od mája do októbra, nezabudnite si kúpiť lístok, tzv. Bilety na turistické chodníky do Magorského národného parku. Sú dostupné napríklad na portáli eparky.pl. V čase tvorby tohto videa boli na portáli uvedené ceny 8 zł za jednodňový a 20 zł za štvorňový klasický dospelácky lístok. Jednodňová vstupenka stojí menej ako krabička cigariet či obed reštaurácií. Kľudne to vezmite ako investíciu. Nielenže si oddychnete v takmer nedotknutej prírode, ešte sa aj oboznámite s trochou kontroverznej histórie územia, ktoré nebolo vždy takou vyľudnenou divočinou ako dnes, ale o tom už viac v historickom okienku. Obciam, ktoré boli počas tejto operácie Wisła vysídlené, patrí aj Roztajné. Po Lemkoch tu ostala iba kaplnka, cintorín a niekoľko historických krížov. Časom pribudol aj turistický prístrešok, ktorý ponúka možnosť posedieť si v tichej prírode a trochu porozímať či už nad historickými udalosťami, alebo len sa tak započúvať do zvuku prírody. História sa písala aj v obci Grab,
Tentoraz je reč o dejinách Prvej svetovej vojny. V jej priebehu, respektíve krátko po nej, vzniklo na území dnešného národného parku niekoľko vojnových cintorínov. Jedným z nich je cintorín číslo 4, nedaleko tejto obce. Pochovaných je na ňom vyše 140 príslušníkov ruskej a rakúsko-uhorskej armády. Pietnému miestu dominuje ústredný pomník s tvarom inšpirovaným vzhľadom veží starých drevených kostolov, ktoré sa budovali v tomto regióne. Slovákov môže potešiť, že o dizajn sa postaral architekt Dušan Samuel Jurkovič, ktorý je známy tvorbou návrhu Štefanikovej mohyly pri Brezovej pod Bradlom. No a ak už bola reč o drevených kostoloch, pri tých ešte chvíľu ostaneme, nakoľko sú neodmysliteľnou súčasťou architektonickej mapy tejto oblasti. Len kúsok od drevenej cerkvy v Krempne sa nachádza riaditeľstvo Magurského národného parku. Nejde iba o administratívnu centrálu, komplex slúžia ako edukačné stredisko, a takisto sídlo múzea, ktorého expozícia sa zameriava najmä na faunu a flóru chráneného územia. Múzeum je prístupné verejnosti od mája do konca októbra. Počas upršaných dní je zároveň útočiskom pre návštevníkov, ktorým dáš prekazí plány spojené či už s turistikou v horách alebo rekreáciou pri miestnom jazere. V súvislosti s Krempnou spomeniem ešte jednu zaujímavosť. Lokalita má štatút gminy, čo znamená, že je centrom zoskupenia niekoľkých dedín. Kým u nás majú obce samostatnú správu, v Poľsku je najnižšou administratívnou jednotkou práve takáto gmina, ktorá združuje niekoľko obcí, prípadne mesto a obce v jeho okolí. Sú združené do jednej administratívnej jednotky s jedným starostom. Čo sa týka Krempny, tak táto gmina zahŕňa aj spomenuté obce Grab, Šviatková Veľká, Šviatková Malá, Poľany či osady Roztajné a Huta Poľanská. Magurský národný park máme za sebou, bolo to super, poučné, dobre som sa zrelaxoval. Zameral som sa skôr na pamiatky, keďže môjim cieľom je prezentovať menej známe miesta. Turistické trasy sú predsa len viac navštevované ako rôzne drevené kostolíky a vojenské cintoríny. Takže odporúčam každému, nielen tým, ktorí ste zo severovýchodu Slovenska, doprajte si to naživo, veľa šťastia, cestovania, zdar.